Dobrý večer ešte raz. My sa veľmi tešíme, že vás prevádzame Silvestrom. Moje meno je Simona. Moje meno je Joe Trendy, ale oveľa známejší som ako Simonin priateľ. Nepreháňaj. Ašaj, je to tak. Normálne počúvate, máme vystúpenie a vždy prídem, že poznáte moju priateľku Simonu. Všetci hneď, tešia sa, viete, bengalské ohne, emócie, všetko tam je. Simonka ide na vystúpenie a že poznáte môjho priateľa Joe Trendyho? Ticho. Počúvate, reálne takto vpredu sedela moja mama. Simonka jej hovorí, že však je to tvoj syn? A ona, ja nemám syna. Vieš, že to je... Vy sa smejete, ja plačem, okej, tak ale... Ale zase teraz už by si mal hovoriť, že si postúpil, už si môj snúbenec vlastne. Áno, cez leto sme sa zasnúbili, akože naozaj fantastická vec, ja to neľutujem, akože naozaj Simonke sa začalo dariť, musel som to poistiť. Je to... Však ja ti to schvaľujem, lebo bola to pekná chvíľa. My sme boli priatelia na dovolenke, že? Povedz, že sme boli na dovolenke. Áno, hovorím, boli sme na dovolenke. Boli sme v Turecku, to je taký Dubaj z AliExpressu pre Slováko. A bolo fakt veľa Slovákov, aj na keď sme pri tej dovolenke, počujete, ja poviem toto národu celému, nenoste magnetky. Lebo to už, keď idete na dovolenku, poznáte to každý. Dones magnetku, dones magnetku. Na čo tie magnetka z mojej dovolenky, na čo? Chápete, ani mne to nenoste, však ja mám plnú chladničku miest, na ktorých som nebola. Na čo mne to je? Príde návšteva, vieš, pýta sa, aha, Paríži, si bola v Paríži. Hovorím, ja nie. Môžeme zavolať kamarátke, nech ti porozpráva, ale... Ale veľa ľudí sa pýta, že ako sa tak zasnubujú dvaja komici, tak ja vám poviem. My sme tak išli večer pri mori, zapadalo to slnko a my sme tam tak kráčali a on mi hovorí, že spravím ti, že takú fotku, že s tým morom tak od chrbta, tak ja som sa hneď tak otočila a hovorím, ale dobre to foť, tie faldy tam mám, tak niekto tam nemám. Prvýkrát fotíš, alebo čo, že nevidíš mi to, povedz, nie, tak ja som sa tam vystierala až do vesmíru, nech to tam nemám pokrčené. A keď som sa otočila, tak on tam už kľačal. Tak sa pýtam, kde je tá fotka? Ale tak ako, bolo to skvelé, naozaj, počúvajte, a potom sme sa zasnúbili, sme si tak sadli na taký drinčík, tak sme rozprávali, potom som vymyslel tú super hru, čo sme si dali, vieš, že... No, to sa nedá zabudnúť, no. Hej. Nie, počúvajte, vymyslel som takú vec, že každý z nás si môže vybrať jedného človeka na svete, s ktorým môže mať sex a ten druhý sa na ňo nenahnevá, hej? Super hra, veľa srandy, ja som hneď išiel prvý, to už mám dávno premyslené. Hovorím Simonke, že Rihanna. Čo si povedala ty na to? Že keby ste boli vy dvaja poslední ľudia na Zemi a závisí od vás vyhnutie ľudstve, tak Rihanna povie, tá vyhynieme. No. Ale koho povedala? Simonka. Simonka prišla na to, že... Juraj Bača. Počujete, ja sa pýtam, že Juraj Bača, ten slovenský herec? A ona, že áno, ten Juraj Bača, čo má vysykané telo ako sochu Davida a v každej činnosti je oveľa lepší ako hociaký iný muž na svete? A že áno. A ja, že ten Juraj Bača, s ktorým si včera mala fotenie? Čo ste si tam robili selfiečka? Hej, Juraj Bača je taký genius, gentleman, úplne fantastický pán. A ja hovorím na to, vtedy som sa naštval, priateľ, a hovorím si, že ja debil, prečo som si vybral Rihanu, mal som si brať Juraja Baču. Ty sa niekedy vieš tak uraziť, pritom vieš, že ja väčšinu vecí, čo ti hovorím, si vymýšľam, napríklad ľúbim ťa. Ja by som chcel, aby sme aj doteraz sa tak ľúbili, ako sa ľúbime. Je to fantastické. Jediné, čo sa bojím, aby nám nepreplo. Neviem, či poznáte, existujú také páriky, ktorým troška tak, že troška im tak prepne. A taká jedna z tých vecí je určite, že začnú sa, že tematicky obliekať páriky. Tematicky sa začnú obliekať, počúvajte, keď išli sme po ulici, oproti nám ide párik a týpek mal na tričku napísané, keď sa stratím, vráťte ma ľudské. Dievča na tričku pre ňa mala napísané, ja som ľudská. Kámo, ty keď sa stratíš, ber to ako príležitosť. Daj si falošné fúzy, chod za hranice, zmen si identitu a o živote nekontaktuj ľudskou. Mám pocit, že ľudská je celkom taká, že...
Nie je úplne v pohode a stane sa, že skrým má pre teba ešte nachystané, ty vole, ďalšie tričko, na ktorom je napísané, že nič nepotrebujem, mám všetko. A ľudská má tričko, ja som všetko. Kámo, ty nemáš nič, hej, ty nemáš súdnosť, už ani kamarátov, s mamou voláš raz za dva mesiace. Stane sa, že nemáš ani svoj Facebook, lebo máte spoločný Facebook a ty od neho nemáš heslo. Ja tie trička ešte posuniem. Ne, Žaši. Ale... Keď sa tak pozrieme, sme sa tiež zladili, takže už sme na polceste, ale tak pohľadne. A peniaze by si nechcel? To budú si podľa mňa veľa ľudí želať do ďalšieho roka. Peniaze by som chcel, samozrejme, ale akože nie je to úplná priorita. Nie je to priorita pre človeka, ktorý dal svojmu psovi meno Bilión, hej? Je to pravda, priatelia, my máme psa, taký francúzsky buldoček, neviem, či viete, ako to vyzerá, to je akéby, že mu do ksichtu buchla električka a do konca života iba prosí o smrť. Je to tak, ale mám ho veľmi rád, dal som mu meno Bilión a všetci sa ma vždy pýtajú, že o, ty si mu dal to meno preto, lebo máš toľko peňazí na účte? Nie, nie, akéby, že mám dať môjmu psovi meno podľa môjho stavu účtu, tak asi sa volá, že mínus, alebo... Alebo debet. Hej, debet. Alebo, vieš, ako by sa, že okej, povedzme si pravdu, exekúcia. A to si predstavte, že idem tak po ulici, utečiem a iba kričím, exekúcia, stoj! Koľko ľudí sa doserie na... Nebo. Tento rok, následujúci, to bude náročnejšie s peniazmi a aj muži budú konečne počúvať to, čo my ženy. Počúvame, že nevieme robiť s peniazmi, nevieme šetriť, nevieme vy s peniazmi. Chlapci, my s peniazmi vy zvieme, len sa s nimi nevieme vrátiť späť. maličky problémy. Lebo my máme trošku taký problém, že s nami tie peniaze hovoria, hej? Ja neviem, prečo si vybrali ženy, možno preto, že sme inteligentnejší, aj neviem. Ale ja keď mám tu 100 eur, ona sa so mnou rozpráva. Ona mi hovorí, rozmeň ma, aby mohli moje detičky ísť do sveta. A ja keď môžem, ja pomôžem. A ja keď niečo kúpim napríklad domov, ja tiež chcem prísť domov sa pochváliť, ale nie. Ty žena, ty kúpiš si nejaký, kúpila hypoalergenný, neviem, aký antistatický vankušik, prídeš domov a príde výsluch. Koľko to stálo? Na čo nám to bude? Nemáš už také? Vtedy, jak si myslíš, že tvoja žena je slabá v matematike, zabudni, tam sa načítava vzorec. Tam ide, že reálna cena, minus riziko hadky, minus povolený budžet na hovadiny. To sa celé zaokrúhluje s milosrdnou lžou na spodok. Tam sme niekde na polovici reálnej ceny, jak sa dá nahlasiť, jak nie ešte raz. Takže ja sa teším, že si toto vy, chlapci, vyskúšate celý rok s peniazmi. Bude to ťažký rok, ale viete, čo ja mám rada niekedy, keď dopredu vieme, čo nás čaká, keď niekto povie tie zlé správy na začiatku. Elektrika ide hore, plyn ide hore, republika ide hore. Treba sa trošku, aspoň sa človek vie tak pripraviť. Chcelo by to na záver aj nejakú akože dobrú správu. Mám dobrú správu. Máme jeden druhého. Som myslela dobré správy. No. Priatelia, my sa rozlúčime s tým, že dúfame, že Ohňostroj bude striekať 13. dôchodok a príspevky. A prajem vám úžasný, krásny rok 2023. Moje meno je Simona a toto bol... Simonin priateľ.